Trnavej Vsi samozrejme nesmieme obísť ani Jaroslava Linka, tak dobrý deň, ako sa máme? Dobrý deň, prajem. Dobre, veľmi dobré počasie dneska, tak už je to také lepšie, veselšie. Sme to dnes vybavili, pohoda, kone tuto ležia a oddychujú. Tak čo máte nové, aké sú novinky po zime? Tak prvé, čo máme také nové, tak asi menší stav koní máme 17, máme 19 boxov, máme 17 koní, 16 na behanie. Jedna kobila sa zranila minulý rok v Topolčanka, takže už behať nebude, tá len dožíva dôchodok. Takže menší stav koní, personál zmenený, jedna zamestnankyňa odešla odo mňa, pani Kšišková, a mám druhú Moniku Takáčovú, ktorá semke chodí 5 krát do týždňa mi pomáhať jazdiť. Pozerala som tak v rýchlosti vašu tréningovú listinu, tak prejdeme teraz aj k tým koňom. Najstarší, myslím, že stajne je stále Oriental Sky. Ako je na tom tento rok? Najstarší je Oriental Sky. Tak minulý rok bežal 2 razy iba, nemohol viacej štartovať, mal troška problém s nohou, ale teraz to je zahojené, je v poriadku, takže sa pripravuje na novú sezónu. Už bolo tak, že mali zrobiť plemenného žrebca do Maďarska, ale došlo to tak na poslednú chvíľu, už začínala pripúšťací sezóna, takže si to nejak potom rozmysleli a povedali teda, že ešte rok ho necháme na dráhe a že potom by sa ozvali. Na kone je na kolotočí, pred ním a za ním nesmí byť koň. Baraj tam je elektrika a korné za ním, to zastaví a bije. No. Je moc dominantný na to. A jezli je taký dostiho? Je to super ako poraziť? Je. Proto je taký dobrý. No. Dúfam, že mu zdravie vydrží. Začína vo Veľkej Májovej, tak jak minulý rok. Keď bude všetko OK, tak veľká cena Slovenska, zlatý pohár a Kinčemdy by išiel. No. Zase asi budete nahrať zo Zorianov, čo? Tak no, určite áno. Nové je akorát to, že koň nebude behať pod stáňou Patrik, ale tá zmena bude behať pod Linek Racing. Dôvod je ten, že pán majiteľ po toľkých rokoch si chcel odpočinúť od dostihov a že čo vlastní dostihové kone, tak nebol na dovolenke, tak si chce užiť aj dovolenku, je na dôchodku, tak aj preto si rok chce odpočinúť a za rok sa uvidí, teda lesci kone pôjdu, teda Oriental by mali do chovu a uvidíme Fantastic Laci, čo lesci zostane ešte v tréningu. Takže začali sme tými staršími, tak nimi pokračujeme. Tuto za nami Mystrav nás veľmi pozorne počúva, aj minule nás počúvala, tak čo s ňou? Tá tiež troška mala minulý rok smolu, myslím, že bežala 4 razy, mala problémy trošku s kopytom, skočila na niečo pevné a mala problém trošku s kopytom, ale takisto ten problém je v poriadku a bude začínať takisto, ako minulý rok začínala prípravnou cenou, pretože dosť ich skôr pre ňu není na takej krátkej vzdialenosti, tak bude začínať v prípravnej cene a dúfam, že začne sezónu tak ako minulý rok, že porazila najlepšieho českého šprintera Mr. Rajda. Tu oproti biely gentleman, ten ako bude sezónu, ako to má naplánované? Ten takisto prezimoval v poriadku, je to taký spoľahlivý, veľmi tvrdý koň a spoľahlivý, takže pôjde tou istou cestou, jak aj minulý rok, tí dvojky a trojkové kategórie. Dúfam, že nezabudol bežať a že ukáže aspoň také výsledky, ako minulý rok 3-krát vyhral. Tuto, keď môžeš pozrieť takýto vegeťak, čo si užíva absolútne toto jarné slnko, to je kto? To je Doremi Lafu, no odpočíva, užíva si, ako hovoríte, že jarné slnko, no má po tréningu, takže sa vyhrýva. A to dokedy takto bývajú? Teraz máme obed? Oni do 3:30 sú vonku a o 3:30 idú do stáne, naspäť sa skovávajú. To je zaujímavé, lebo sa hovorí, že niektoré kone si nelahnú nikdy, niektoré áno. U vás je to ako? Väčšina leží, či nie? Áno, keď je takéto slniečko, že sú vonku, tak väčšina si poľahá a odpočívajú.
Dobre, tak poďme teraz tým mladým, k tým možno najdôležitejším. Tak ten klasický ročník, minulý rok sa výborne ukázal Riony zo Šamu. Tak ako prezimovali a ako sú nachystaní? Začnem tým troška lepším, tými výsledkami ve 2 rokoch Riony. Je hlásený vo Veľkej Jarnej. Prezimoval v poriadku. Je to taký ako poctivec, pracovitý kôň, tak uvidíme. Je taký troška menšie, to možno bude mať troška handicap, že sa s tými väčšími koňmi troška viacej nadrie, ale hovorím, je pracovitý, prezimoval úplne v poriadku, takže dúfam, že všetko bude OK a pobežíme aj Veľkú Jarnu. Kobylka? Kobyla bežala 2 razy, takisto pri debute prehrala s Rionim a potom už nenadviazala toľko na to, ale išla cenu Zimnej kráľovny, tam bola myslím 6, ale bola tak troška viac psychicky nervóznejší a nedávala to úplne psychicky. Ve 2 rokoch dúfam, že ten problém je za nama, že je staršia o rok a že to bude lepšie a bude ju lepšie tá psychika poslúchať a ukáže ona lepšie výsledky. Čo dvojročky, ktoré tu máte a v akom štádiu prípravy sú? Tak máme 3 kobyly, jedného žrebca. Žrebca máme z Baden-Badenu, je to Francúz, stajne Kovo Šimek, ale to je také veľké decko ešte. A 3 kobyly, tí sú také, aj tí kobyly sú také ranejšie, to je normálne, ale tí sú celkom slušne a slušne sa ukazujú tí kobyly. Je tu pravá sestra Rajči Šimon, Renis, stajne Dermek Racing, pán Bajnovič Ekol Skalica, tu má 2-ročnú kobylu z Anglie, z Newmarketu a pán Borovský, stajne Borman, tu má takisto kobylu z Anglie, z Newmarketu, Poholie Romana Emperora. Všetky 3 sú také slušné tí kobyly. Podľa internetu odchádza teda Jiří Palík na sezónu do Nemecka, takže znova budete mať asi väčšiu príležitosť aj vy v sedle, aj keď vy ste teda limitovaní tým, že ste naozaj trénerom. Tak čo, ako sa tešíte na tú jazdeckú stránku dostihov? Tak je to troška škoda, samozrejme konkurencia. Minulý rok sme bojovali práve s ním o šampionát a škoda, ďalší vynikajúci jazdec bude chybovať a zasa sa ten okruh tých jazdcov skresal. Je to veľká škoda. Ja akože nehovorím, že budeme mať ľahšiu cestu k šampionátu alebo niečo, ale zase niekto môže povedať, že nemá žiadnu konkurenciu okrem Zdenka Šmida, by som povedal, to nechcem nikoho s tým podceňovať, ale škoda toho. No. A ste sa trochu najedli v zime, lebo viem, že vy s tým trošku bojujete cez rok. Tak ne nejak. Moja váha vždy v tej zime, cez zimu mám 62 kg, viac som ešte nemal, takže taký normál. Paráda. Tak čo ešte povieme na záver? Aké sú teda priania do tej sezóny? Tak hovorím, aby boli všetci spokojní, hlavne majitelia s výsledkami koní a personál kolem, čo sa o to staráme a chodíme, takže aby všetko klapalo. Budeme držať palce, ďakujem. Díky.